náš nového projektu. A tu už vidíme našich kozmetikov v práci. Tu sa tu všetko robí a spracováva. Tu máme svojich kaderníkov, ale momentálne nie sú dostupní. No! Presne, tu sa to všetko spracová. Tuto už mu rastie, takže do 20 rokov koniec. Nie, do ucha, ty kokot! Tu máme zárodok, že o 20 rokov už nebudeme musieť robiť vlasy, lebo nebudeme mať. Takto si ich mám nechať. Dones gel, či naspäť lebo... A stávajú sa ovšem aj takéto veci, keď nevydá účes, ale ja neviem sa s tým vždy zmieriť. Čo máš? Ty si kokot, chod do piči. Ja mám dobrý účes, musíš vyznať. Robili mi ho profesionálne. Ježiš, jak to spravil ten kokot? Jak si to spravil? Ježiš. Teraz si to budem ulikovať. Ježiš Mária! Turbo! Takto je to dobre na jednu stranu. Ale ty kokot je do ucha. A nemusíš stále sprejovať. Ale aby mu nelietali. To máš dobre. To jo, veľmi. Šaliansky mak. Z jednej strany iba budeme točiť. Lebo si to dávaš do boku tu vás. Jeden trej tak má povedať. Takto daj. Poď, jak to stále, boží ruky. To už je lepšie. To jo, pičo. Chod do piči, nerob mi to. Letko piči. Kapitulujem. Do piči, Ej, kokot. ustáva si nikdy nedáte robiť účes, lebo dojebala všetko. Piču ma vlastne, čo ja mám robiť lepiče. Piču vlastne. Piču vlastne, ja mám lepiče. Piči, môj Radšej ich budem mať takto, ako tak ja Ja neviem, všetko. No teraz už to lepší, no. Za to si dala ten účes? takto. Slepice. Jak to má? Daj, sliepko, kučera. Čo ma boli? Všetko vodou, piči. Počkaj, nerob rytmus, si bude naučiť. Jak keby sa teraz narodilo dieťa. Blada ešte. Ešte blada. Takto. A je. Zaprešený. Fén do piči. To je dobré. Vyzerá, môžete skej mal vlast. Jebem vás. Jo, Moko, ja tu mám nejaké mokré, Moko, čo si mi s tým spravil? Mokré to jak píšu. Čo? Som si ho. Teraz urobme Riovi. Nie, to mám dobré, dobre. Čo? Čo sa dá na to meniť? Dobre, už to je dobre. Ježiš, mali ste mi nechať tak vlasy, ako boli a hotovo. Môžete skej mal vlast. Lebo to bude vidieť. Nerob! Tak je to dobré. To jak tam... Ješko! Vyzerám jak Freddy. To jak tá hračka, vieš čo, mali cikohu, ty vole. Celá bábika nahá. No. Vždycky lepšie, jak Stano to urobil. Tiež si myslím. A kvôli komu to má, lebo som mu to dojebal a teraz si to spravil a teraz to má dobre. No veď, že? Za poďakuj si. Strihnem to. Čo? Čo? Čo pán kameraman? Vedúci aj... Co? Dobre, poďme už to rýchlo. Radšej budem mať tak ofinu, jak vy, tí buzeranti. Čo je to malké dobre, však. Radšej si dám čiapku. Čekaj, ja som Freddie Mercury. Nechytal.
Najvíce. Počkaj. Tu máme Také kuchyňu, rožky, hoši. 3 placi, tu máme Sme na kuchyňu. diete, sme a na tu diete. žeru. Sme Presne. na diete, chalci. Tu sa nažera. No už to vypni, len nebude baterka do piči. Povedz mu, Rio. Nemám nabíjačku, teraz som pozeral. Daj,